predstavujeme vám devín z produktového radu Novošľachtence, ročník 2023, víno polosladké. Devín ako odroda je naozaj veľmi ťažká na dopestovanie kvalitnej suroviny hrozna. Človek si musí dávať veľký pozor na hubovité ochorenia. Nám sa to darí, oblasť Rovinka sa nám javí ako vhodná pre túto odrodu. A každoročne dokážeme získať víno s vyšším prívlastkom, ktoré naozaj devín potrebuje. Pokiaľ máte devín na nižšom cukre, tak ten aromatický profil je veľmi krátky. Pokiaľ sa vám podarí dopestovať devín s vyššou cukornatosťou, veľmi krásne sa to premietne do vône a chute tohto vína. Devín oproti tramínu, čím je odlišný? A oproti pálave. V pálave cítiť naozaj hlavne ten tramín, takisto ako aj v tramíne. V devíne cítiť oveľa viacej takú limetku a liči, ide skorej do takých ovocných tónov. Čo sa týka devínu, tak tam je aromatický profil, aj telo tohto vína veľmi závislé na ročníku. Ročník 2023 bol naozaj podarený, dokázali sme dopestovať súrovinu s vyššou cukornatosťou, s vyšším prívlastkom, ktorá sa odrazila svojou kvalitou v vôni a v chuti. Čo sa týka aromatického profilu, tak je to naozaj veľmi typický odrodový zástupca. Vôňa limetky prechádza aj do chute a je veľmi počiarknutá takým tropickým ovocím liči. Svieža kyselinka, pikantnosť, veľmi pekné, vhodne zakombinované víno.